Trápia vás faktúry za elektrinu? Máte z tohto zlyhania štátu v hlave kolotoč? My vám v nasledujúcej relácii Energetika prinášame aj dobrú správu. Štát vám na zateplenie rodinného domu dá nie 6, ale už 8 000 eur. Vitajte. Na Slovensku máme asi 800 000 obývaných rodinných domov. Z toho sme stihli obnoviť asi 35%. No a tak náš vidiek vyzerá, slušne povedané, ako dáma v rokoch. No a na radikálnu zmenu veru len obyčajný make-up nestačí. Štát preto musí a aj chce v obnove rodinných domov pokračovať. Vyplýva to z návrhu novely zákona o energetickej hospodárnosti budov, ktorý začiatkom februára schválila vláda. Príspevok štátu na zateplenie rodinných domov starších ako 10 rokov sa zvýši zo súčasných 6 000 na 8 000 eur. K tomu navyše zostáva naďalej suma 500 eur na projektovú dokumentáciu a energetický certifikát. Podiel podpory zároveň vzrastie z 30 na 40% oprávnených a uhradených nákladov. V súčasnosti je možné poskytnúť príspevok až po zateplení rodinného domu. Vlastníci rodinných domov tak musia mať dostatočné vlastné zdroje, alebo si musia zobrať úver na financovanie stavebných prác súvisiacich so zlepšením energetickej náročnosti rodinného domu. A to až do úplného dokončenia zateplenia. Spolu so zateplením je však potrebné vymeniť zdroj tepla pre efektívnu výrobu tepelnej energie. Novela zákona o energetickej hospodárnosti budov po schválení v parlamente má nadobudnúť účinnosť 1. júna tohto roku. Poskytnúť príspevok na zateplenie rodinného domu je možné na základe predošlej novely zákona o energetickej hospodárnosti budov účinnej od 1. januára 2016. Od dotácií môže odrádzať prílišná administrácia projektu. Na získanie podpory musí domácnosť predložiť až 19 potvrdení, ktoré treba odoslať poštou na adresu Ministerstva dopravy a výstavby. Cieľom je preto program zatepľovania stavieb administratívne zjednodušiť. Súčasťou návrhu je zníženie počtu požadovaných príloh k žiadosti o poskytnutie príspevku na zateplenie rodinného domu. Zostaňme ešte pri téme, tentoraz očami podnikateľskej sféry. Zvýšenie príspevku na zateplenie rodinných domov umožní financovať väčší rozsah vykonávaných prác. Sa upravili smerom ku vlastníkovi ďalšie, a to, že sa výška dotácie zvýšila zo 6 000 na 8 000 eur, čo je v percentuálnom vyjadrení zhruba z 30 na 40%. Výška na projekt a na energetický certifikát zostala v pôvodnej výške, to je z 500 eur. Ďalej sa zvýšila podlahová plocha viacpodlažných budov z 250 na 300 štvorcov a tiež je možnosť dostať dotáciu aj na kotol alebo tepelné čerpadlo. Takže podporujem určite. Novela zákona o energetickej hospodárnosti budov má zjednodušiť administratívu vôkol vybavovania štátnej podpory na zatepľovanie. Papierovanie je žiaľ aj v tomto prípade náš národný šport. Táto novela veci zjednodušuje. Namiesto toho množstva príloh, kde obidvaja manželia ako bezpodieloví vlastníci proste bude stačiť, ak jeden z manželov na základe čestného vyhlásenia druhého doloží papiere. Papierové prílohy bude stačiť predložiť do 10 dní po zaslaní elektronickej prihlášky namiesto 5 dní. Štát sa celkom prirodzene usiluje o to, aby sme zateplenie zverili renomovaným firmám a nezateplovali sme si rodinné domy svojpomocne, teda bez papierov. V konečnom dôsledku to vyjde vlastnejšie, pretože firma, o ktorej je predpoklad, že má licenciu a tie práce ovláda, lebo sú to špeciálne práce, vykonáva ich na základe projektu, ktorý spracovala odborne spôsobila osoba, tak klient príde k výsledku, kde mu je garantovaná životnosť, kvalita materiálov a funkčnosť. Dnes zatepliť rodinný dom sa môže zdať byť jednoduchá záležitosť, ale koľko razy to končí horšími problémami, ako keby sa nezateplil. Podstatné je, aby na jednej strane štát takto vybral viac na DPH, zároveň aby heslo Šuster, drž sa kopyta prinieslo niečo aj nám. Práce realizované svojpomocne v porovnaní s prácami realizovanými firmou sú v rozdiele 25 až 30% v prospech realizovania svojpomocne. Avšak s rizikom, že práce nebudú realizované kvalitne a odborne.
Preto 40% dotácia by mala smerovať k tomu, aby sa ľudia rozhodovali pre firmy a licencované spoločnosti. Zhrňme si v krátkosti základné kritéria, ktoré musí spĺňať každá zateplovacia firma. Firma musí byť držiteľom licencie pre realizáciu kontaktných zateplovacích systémov, ktorou preukazuje svoju odbornú spôsobilosť tým, že použije certifikované materiály, ktoré garantujú kvalitu a ich životnosť. Certifikovaná firma musí teda svoje renomé potvrdiť aj pri výbere materiálu a hrúbky zateplenia podľa toho, v ktorej časti Slovenska sa rodinný dom nachádza. Áno, správny výber materiálov je veľmi dôležitý. Sú rozdielne miesta na takej budove, či z hľadiska požiarnej ochrany, alebo z hľadiska umiestnenia zvislá, vodorovná, vo vlhkom priestore. Takže preto zopakujem, je projekt v tomto procese veľmi dôležitý, pretože projektant určuje, kde a aká, nie len hrúbka, ale aj typ a jej vlastnosti sú dôležité v tomto procese projektáže a potom realizácie. O niečo lepšie nám to ide pri obnove bytových domov. Od klasického zateplovania sme prešli na komplexnú obnovu a to je tá správna cesta. Obnovu bytových domov režíruje a dominantne financuje štát. Pomer 75% zo štátu a 25% cez stavebné sporenie, respektíve komerčné banky, zostáva dlhodobo zachovaný. Nie je to žiadna direktíva, ale pragmatizmus. Štátny fond rozvoja bývania podporuje obnovu najlacnejšími peniazmi. Požičiava ich s nulovou úrokovou sadzbou. Mnohé žiadosti však neúspejú len preto, lebo ešte aj dnes pýtajú peniaze iba na zateplenie. V začiatkoch to bola len podpora na zateplovanie bytov, respektíve bytových domov. V súčasnosti je to už komplexná obnova, ktorá sa skladá z zateplenia, výmenu výťahov a komplexnej výmeny rozvodov týkajúcej sa elektriky, vody a všetkých ostatných rozvodov v dome. Lenže máme aj bytové domy, kde žijú starší ľudia. Ich dôchodky neumožňujú radikálne zvyšovať príspevky do fondu opráv. Preto musia ísť postupnou cestou. Nakoľko na dome je 75% dôchodcov, áno, ktorí by ťažko zvládli takú veľkú položku naraz, tak my sme sa zamerali nie na komplexnú obnovu naraz, ale postupné. Začínali sme už v 98. roku, získali sme stavebné sporenie, získali sme prémiu, to nestačilo na obnovu, tak sme vybrali medziúver, kombinovaný zase so stavebným sporením. Takto sme získali prostriedky zo prvej stavebnej sporiteľne a čo sa usporilo, to sme investovali do obnovy bytového domu. Stavebné sporenie bolo a stále je pripravené aj na takéto situácie. Spôsob financovania neustále aktualizuje. Úver na zateplenie, napríklad v roku 2007, ak sa teda o 10 rokov vrátim späť, sme poskytovali do výšky investície 95%. To znamená nie na celú obnovu ako takú, kdežto v roku 2017 sme už práve v situácii, kedy správcovia, respektíve spoločenstva vlastníkov bytov, bytové družstva požadujú práve 100% hodnoty obnovy daného bytového domu, ktorá im je samozrejme aj poskytnutá. Rozdiel je aj vo výške úveru, ktorá sa týka jedného konkrétneho bytu v obnovovanom bytovom dome, kým v roku 2007, to znamená pred tými 10 rokmi, sme boli na úrovni okolo 6500 eur, tak dnes už výška úveru na jednu bytovú jednotku v obnovovanom bytovom dome je 16 600 eur. Z prieskumu Národnej banky Slovenska vyplýva, že až 80% slovenských domácností vlastní svoje hlavné bývanie, prevažne sú to byty, v osobnom vlastníctve. V eurozóne je to 60%. Sú to vysoké čísla. Štát preto cez fond bývania sústredí pozornosť na komplexnú obnovu bytového fondu. Komplexná obnova ale nie je lacný špás. V Prievidzi na to potrebovali dve veci, 360 000 eur a vyriešiť ich návratnosť.
Bolo treba vyrátať. Z týchto peňazí, ktoré šporíte 60 centov, môžete spraviť toľkoto, môžete dostať takúto pôžičku a čo sa do toho zmestí. Čiže to bolo 360 000 stála celá obnova. Z toho Fond údržby nám poskytol asi 280 000 a ďalších 80 000 sme zobrali pôžičku od prvej stavebnej šporiteľni. Od začiatku sa štát opiera o stavebné sporenie, pretože celú obnovu vlastne naštartovalo a rozbíjalo. Avšak menia sa podmienky zabezpečenia úveru zo strany majiteľov či správcov. Kým pred 10 rokmi, v roku 2007, museli mať minimálne 20% hodnoty tej celkovej investície, ktorú chceli realizovať na sporených, tak v súčasnosti už stačí iba o 1 cent vyššia suma vo fonde oprávy a údržby, aby im bol takýto úver poskytnutý. Úvery na obnovu bytových domov sa začali zo stavebného sporenia poskytovať v roku 2000 a od tohto roku sme naozaj zaznamenali výrazný pokles úrokových sadzieb. Samozrejme, úrokové sadzby záviseli aj od výšky daného úveru. Bolo to tak aj pred 10 rokmi a je to tak aj teraz. My samozrejme vieme poskytnúť aj individuálnu úrokovú sadzbu. Všetko to závisí od konkrétneho klienta, respektíve od konkrétneho bytového domu. Čiže ak sú to naozaj veľmi veľké bytové domy, ktoré chcú realizovať hĺbkovú, komplexnú obnovu, ktorá stojí 600 000 eur až 1 000 000 eur, tak vtedy vieme ísť naozaj na úrokovú sadzbu, ktorá sa blíži k 1%. To všetko má priamy vplyv na splatnosť úveru. Stavebné sporiteľne aj banky boli pred 10 rokmi oveľa opatrnejšie, ale samozrejme tá opatrnosť je na mieste aj dnes, ale tie pravidlá, respektíve podmienky poskytovania úverov na obnovu sa posunuli niekde inde. Kým pred tými 10 rokmi musel byť takýto úver na obnovu bytového domu splatený od 10 do 20 rokov, tak dnes sa už pohybujeme na úrovni do 30 rokov. Dobré vzťahy robia dobrých priateľov. Požičané treba vrátiť. Platí to aj v trojuholníku štát, stavebná sporiteľňa, občan. Veľkú úlohu zohráva tá splatnosť toho úveru ako takého. Čím je tá splatnosť dlhšia, tak tým samozrejme majú majitelia bytov, respektíve správcovia, nižšie mesačné splátky. Samozrejme ide to ruka v ruke, čiže ak mám splatnosť daného úveru 30 rokov, tak určite je mesačná splátka daného úveru nižšia, ako keby som tento úver splácal 20 rokov. Je samozrejme aj rozdiel v tom, aké materiály sa používali pred 10 rokmi a aké sa používajú dnes. Kým napríklad pri zateplení bytového domu sme pred 10-15 rokmi používali polystyren v hrúbke 10 cm, tak dnes už od nás Európska únia vyžaduje 15, prípadne 20 cm. Čiže aj v tomto smere sme sa veľmi posunuli a samozrejme tá hodnota tej obnovy potom ide aj trošku vyššie. Tým pádom musia tí správcovia mať poskytnutý, respektíve žiadať o vyššiu čiastku toho úveru, aby dokázali zabezpečiť všetky tie kvalitatívne a technické požiadavky, ktoré sú na nich kladené. My do roku 2020 musíme splniť isté kritériá, ktoré na nás kladie Európska únia. Sme veľmi radi, že ten trend obnovy sa posúva stále a stále dopredu, pretože si uvedomujeme, že čím hlbšie, čím komplexnejšie budú obnovovať majitelia bytov svoje bytové domy, tým pôjde vyššie hodnota daného bytového domu, mám na mysli trhovú hodnotu, tú predajnú, a samozrejme komfort bývania, ale v prvom rade energetická náročnosť pôjde nižšie, respektíve energetická efektívnosť daného bytového domu bude o to výraznejšia. Štátny fond predovšetkým vyžaduje od žiadateľov kvalitné spracovanie žiadosti, výber dobrej realizačnej firmy, následne doloženie odbornej spôsobilosti stavebného dozoru a v neposlednom rade je to doloženie oprávneného položkovitého rozpočtu nákladov na stavbu a ukončenie stavby, respektíve ukončenie realizácie do 2 rokov od poskytnutia úveru. Rok 2017 je v čínskom kalendári rokom kohúta. Vraj chráni pred zlom a vymetá zlých duchov. Pri pohľade na chaos s faktúrami za elektrínu a plyn sa zdá, ako by na slovensko-čínsky kohút zabudol. My na vás však nezabudneme a s reláciou Energetika sa znova prihlásime v marci. Dovtedy dovidenia.